Čaute všetci, zdraví vás Harťa16, Harťa Bros a ako ste už videli na začiatku, ideme hrať zase, ako ste si aj prečítali vlastne na začiatku, tak ideme hrať zase nejakú oddychovku. A ako som vám už ukázal, je to Knights and Merchants, je to dosť stará hra pomerne, ale mňa osobne ako malého bavila. A keď ja rovno začnem popri tom hrať, ako vám budem rozprávať, aby ste to vlastne aj videli. Jedná sa o staršiu, o dosť staršiu stratégiu. Ako vidíte už len tú grafiku, hej, že proste len tá grafika je na úplne inej úrovni ako napríklad Age of Empires alebo Rise of Nation, dajme tomu, hej. Ale mne osobne sa páčila, hneď popri tom vám vysvetlím aj prečo vlastne. Ako osobne boje sa mi nepáči, napríklad nemôžete tu označiť vlastne hráčov ako bolo v Age of Empires, hej, trebárs. Ale skôr to budovanie sa mi páči, že jednoducho nie je to také, nie že jednoduché, ono to jednoduché je v podstate, ale nie je to také proste, že postavím a hotovo, hej. Ono, treba sa o tú budovu aj trošku starať a tak ďalej, proste na tú dobu to bolo fakt, že prepracovaná stratégia, tak to povieme, hej, obovanie stratégia, taká bojovo-strategicko relaxačná oddychovka. I keď ja osobne som už vždycky dohral len do nejakého určitého levelu, lebo potom som bol už kedy. Lebo viem, že tam je jeden taký level, kde vlastne dostanete iba vojakov a proste padla. Neviem, či sa dá vôbec hrať aj ako len taká singleplayerovka bez kampani alebo niečo také obdobné. Ale dúfam, že hej, nie som si ale istý. Dáme si vojačikov senka, nech mi nezavadzajú. No a teraz neviem, že či to hasiť alebo čo s tým mám robiť. Aha, opravovať, jasné. Tu si musíme zadať, že nech nám opravuje pekne krásne. Si pamätám, že bola aj v češtine, lenže mne už Steam, dá sa aj naše kúpiť na Steame, hej, ja ho mám konkrétne cez Steam. A viem, že bola aj v češtine sakra. Ale tak prinášam sa, určite sa dá stiahnuť čeština, čiže to by nebol problém. Ale ako vidíte, aha, horí, oni opravujú pekne, tak trieska potom tým kladivom. Kokos, ako keby to mlátil. Ach. Nič, ja to celé poupravujem. Potom uvidíme, čo pôjdeme ďalej. Čo nám všetko pozrúcali hajzli jedny. No, pekne už opravili aj mlyn. To sa mi páči. Ešte tú vežičku a vlastne drevorúbača by mohli opraviť. Grafika, ako som vravel, nič moc, nie je to ani roztiahnuté na 1080p, bohužiaľ. Jednoducho, neviem, či sa dá vôbec aj nastaviť, neviem, či ona, keď sa zapína, nemá len proste dve rozlíšenia na výber a tým to padlo. Bohužiaľ. Jednoducho tam človek s tým nič nespraví, hej, ale ako keď si chce niekto oddychnúť pri takejto stratégii vyslovene, že nemusí dať ako extra rozmýšľať nad tým, alebo jednoducho proste len tak úplne vyslovene oddychovka, tak úplne hra ako pre neho robená, hej, tak to poviem. Dobre, čiže ideme sa pustiť, že čo by sme mohli postaviť. Čiže treba nám, školu máme, ale zišlo by sa nám vlastne pole. Na pole, aby sme mohli vlastne produkovať obilie, ale či tu je, aha, tu bolo, to vidno. OK. A ešte čo by sa nám zišlo? Treba nám tohto, ale ten tu nebol, čiže aj tento tu už je. Nie, woodcutter tu není, či je? Momentík, tento je woodcutter, nie, to je sám nebo? Tak moment, tak potom čo tu bolo? Ja nie, ten bol tu na hore. Ten bol tu hore sa mi zdá. Tak. OK. Plyn máme, hento ešte neupravili, lebo ustavajú ďalšie, nechápem. Moment, hej. Trošku to uteká proste, že je to tak blízko. Aha. Tak neviem, čo bolo tu na dole, sakra. Čo tam bolo, som si nevšimol. Hospodu máme. Tom samý máme. Woodcutter som dal. Tento tu nebol. To čo je? To je skúla, a ja to neviem prečítať. Sorry. A čo nám to je? Víno, to nič. Tak čo nám chýba? Weapons, to nie. Tak čo tam je?
Rozmýšľam teraz, že čo tam mohlo byť. Sakra. To je otázka. No, niečo nám tu píše D. Go to. Nemajú človeka. Aha, ľudí nám pozabíjali. Hajzli jedni. Čiže potrebujeme si dať vyrobiť človeka, ktorý ide do... Tento tu. Sa mi zdá, nie? Tu by mal ukázať kar... Ty kokos, ja to fakt neviem čítať, to je pre mňa ako po čínsky. A dáme ho vyrobiť, čau. Farmára nie, ešte nám chýba... Farmár nie. Treba nám oného. Pekára. Pekár je kde? Pekár. To je pekár? Baker. Tak čo som ho prešiel? Či to neviem prečítať zase tejto... A tu je Baker. OK. Treba nám oného. Woodcuttera. Woodcutter. Tu si. OK. A ďalej nám treba... Nie, tu nám netreba nikoho. Tu máme. Tu nám treba... Rekrúta jedného. Čiže aj týmto štýlom sa vyrábajú, sa mi zdá, že aj vojaci vlastne. Dobre. A ešte nám bude treba farmára. No, farmár. Tu je farmár. Ale musíme mu dať aj vlastne vyrobiť miesto pre farmárčenie. No, čiže tomu dáme sem. Sorry, sem. Dobre, tomu bude stačiť. No. Toto tu bolo asi... Nie. Sakra, čo tam bolo? Toto sem dáme, hotovo. Dobre. A ešte tu čo bolo? Ale čo? Woodcutter tam nebol, tento tam tiež nebol. Farmu máme. Hospodu máme, tento jedine, ale to je blbosť, ten tam nebol. Sakra, ja som stále neobjavil vlastne, že čo tam ide za budovu, ale máme hladných vojakov. Kde to ešte musíte dávať? Čiže pekne im dať, že im zanesú jedlo a všetci títo ľudia im nesia jedlo, vodu, pekne. A stále neviem, čo tam ide, sakra, lebo furt som proste na to neprišiel. Niečo také malého tu není proste. Úplne všetko som poklikal. A fakt nič takého malého není. Nie, toto mi tam pasovalo. Ale to je vežička, nie? No tak dáme, no tak čo sa... Nezaserem, pardon, ale... Farmár robí, tu nám treba ešte ďalšieho pekára. Tak dáme. Baker, tak sa robí. OK. Woodcutter robí a tento robí a z Timber on narobí nám pekne čo chceme, hej. Dáme mu, nech nám robí. Tak, začal pracovať. Tento nám vyrába múku, dobre, a vlastne z múky nám bude... Vyrobia sa nám pekne krásne múkníky. Jaj, tak to má byť. Čo je? A stále tam nie je ten rekrút? Veď ale halo. Veď som dal vyrobiť rekrúta, tak čo je? Tam rovno dvoch vyrobiť. Mal by tam ísť, hajzol jeden. Neviem, kde zmizol. Ale... Prečo si šiel zem? Ja ťa tam nechcem. On tam ide proste, to je aký hajzel, to je zasraný jeden. Nie, už ide inde. No, už by si mohol ísť tam. Ako sú v kondícii? Dobre, budú hladní, čiže všetkých ideme dať rovno nachovať. Takže už nám postavili skoro všetko, ja som im síce ešte ale zadal
postaviť vlastne, no teda už dokončiť to vežičko. Pochopil som, že není tam chodník, pretože nechceli postaviť hajzdy, tak som musel nasledovať postaviť chodník, už taký bude aj vežička. A ešte sa im dalo, že nech spravia vlastne na víno, nech si môžu urobiť, hej, aby mali čo piť. Aby nedochádzali tie zásoby, ktoré sú niekde, tak, 31 sú do už iba. Tak som ich dal pekne postaviť, len ešte budovu stále nedokončili ani nezačali, pretože stále tam je materiál, ktorý oni nosia ešte stále, chlapci. Ešte stále nosia, ale viem, že nám tam chýba jeden rekrút vlastne, tak, dal som ho urobiť, zase s tou myškou ma to štve trošku, keď viacej dám. Ale to nevadí, to si vám treba zvyknúť. No, už aj prasiatka pekne produkujú. Sice tento ešte stojí, lebo nemá prasiatka, ale však ono príde za chvíľočku. Dobre, ten rekrút by tam už mal ísť pomaličky. A teraz vlastne títo ostatní stoja, preto aj niekedy je zbytočné si ich dávať veľa, hej. Ale tak, čo už. Počkáme, kým tento by mohol už dojsť, ale zase im vadí, že nemajú chodník? Proste obo stoja. Tak im dáme spraviť chodník, aha. Ale kade? Takú obchádzku, že by sme spravili? Nie, tak to dáme okolo budovy pekne. A spravíme aj zároveň takúto skratku. Tak. To čo je za zvuky? Aha. Jak tam člapká sa, ty kokos? Potreboval také veľké nohy ako tých Simpsonovcov, ten čo chcel toho Barta zabiť. Neviem ako sa volal. Levák Bob. No, levák Bob. Nemal také obrie nohy. Bolo v jednej časti, že ako tlačil víno. Či to bolo v tom Simpsonovci vo kilometroch? Neviem. Som z toho jeveň. Dobre, postavili. Skúsime ísť do nich. Do útoku. Ježiši, oni majú oných. Toto prehráme. Toto prehráme. Jajajaj, toto nie je dobré. Aha, ešte aj sprava idú. Ježiši Mária, toto nie je dobré. Toto nie je dobré. Toto ani zďaleka nie je dobré. Do nich, do nich, do nich. Oni majú ešte aj tunak nachystaných. Ty vole. Tak, to nie je dobré, toto sme prehrali. Na nich. Do nich, do nich, do nich. Nebojte sa, do nich choďte. Lukostrelci nemôžu blízka útočiť, čiej. Ježišimaria, toto nie je dobré, to sme už prehrali. Ach jaj. Tak, toto nie je dobré, ale aspoň sme ich dúfam, že oslavili, že si nevyrobia ďalších gól, sa trafiť. Ach môj bože. No do keľu. Tak toto som nečakal, som čakal, že tam fakt bude menej ľudí. No, tak tým pánom nás čaká pekne krásne rekrutovať. Čiže ideme robiť rekrutov čo najviac. A musíme to proste dáko dať. Nič nám nedostáva. Plus tým pádom by sme mohli dať rovno vyrobiť tento Weapon Workshop. Ideme rovno do bojovej formácie, tohto pošleme ako takého preskumníka, ostatný útok a útok. A myslím si, že by sme to mali bez problémov vyhrať, čak čo? Áno, dobre, trošku sme podvádzali, hej, ale zase fakt je to dlhé, fakt ako musel by som pri tom stráviť hádam aj celú večnosť, aby som to dal proste normálne a na viackrát ich proste killovať. Bo inakšie by to bolo fakt, že na dlho. Ale teraz to ide ako po masle. Padajú ako hnevé hrušky. Len takým fukotom. No, poďme do nich, chlapci, čo sa serete s nimi? Tak krásne. Kde utekáte? Do nich. A vy čo sa bojíte? Útok. Kokso, ale tých je tu zrazu viacej a viacej. No žiadne také, do nich. Okamžite do nich. Ono, niektoré tieto časti hry sa dajú vyhrať aj takýmto jednoduchým spôsobom.
ako teda vyhráme. Ale proste sú tam aj veci, kde sa nedá proste ten cheat spraviť. A jednoducho musíte vyhrať to armor automáte. Ja sa vždycky dostanem akorát len potom sprostý level, ktorý potom proste nedám. A jednoducho skončím tam, hej, alebo proste s tou armádou sa to nedá, čo dali vyhrať, alebo teda dá respektíve, ale neviem ako. Ale dúfam, že tento raz nám by to mohol vydať, že už by sme, že to mohol byť posledný hajzel a nám napísalo, že sme vyhrali. Či máme ísť ďalej? Henty zničia dve budovy, kým vy zničíte jednu, ty kokos. O, nevravím. Pomôžte im trošku, lebo sú asi, ja neviem, krivojakí. No. A zničiť, dokončiť to. Čo sme začali, pome. A teraz budú kapať, čiže lukostrelci asi strieľajú na tých našich pikokos. Oni sú fakt kriví. Normálne sú kriví. No nevravím, a teraz jeden z dopov. No, a je to. Čo je? Nič? Haló. Teraz sem rýchlo. Tam by mali byť ešte nejaký podľa toho asi. To sú rovno na prvej misii, sú tu tí kokos dvaja. Stojte, stojte. Attack the enemy! No, pekne tak. No, doničte ich už. Kokos, tak toto je riadne dobre, že na jednu misiu rovno toľko. To aby sa človek nenudil. Fakt. No je to naškoľ spravené tak a proste, aby to bolo hrací čas, aby bol riadne dlhý. Proste to nie je ako dnešné, že vystrelení 3 Ani zomri 3 traja oni Číňania, tí kokos z bafáku a vybavené. Ty vole, no ja mám fakt čo robiť. Chlapci. No, doničte ich všetkých. Všetkých ich doničte. A doničte to. Teraz zase tí lukostrelci zase budú strieľať po tých našich. Zase naši budú kápať. To je v riti. No veď už zomri, no vidíš to, tak, doničte to už. Chlapci, poďte sa sem. Aha, tam už je voda. Tak, sorry. Tak, zničte ten kúsok hradu, čo tu majú. Alebo čo to je, podhradík. Podzámoček. No, doničte to. Tak sa mi to páči. No. A stále nič? What the fuck? No, konečne sme to vyhrali! Normálne congratulations! To je kakas victory. No dobre, čiže nás posunulo do ďalšieho kola, tu všetko od začiatku, OK, čiže ja si to idem pekne krásne uložiť a dúfam, že sa vám naša oddychovka krásna, pekná, milá páčila. A na budúce ideme ďalej, lenže keďže to také dlhé, tak to možno rozčeniť, uvidíme, či sa vám to vôbec páči. Samozrejme, ak sa vám nepáči, ako dnes kúpte na Steame. Odber, like, poteší, nazdar.